Ahojte všetci, vítam vás pri májovom čajovom klube od Y2T. V predošlom videu som vám povedala, že v tomto klube dostaneme nejaký koláčik. Ale nečakala som, že jediný čaj, ktorý dostanem, bude koláčik. A dostala som naozaj, že len takéto maličké baleničko. 50 gramov takéhoto veľmi roztomilého čajku. Ale ja som do začiatku bola veľmi nahnevaná a som si povedala, že tak ja odchádzam z tohto klubu, že to nie. To nie. Ale potom, keď som si prečítala, že čo som vlastne dostala, prosím pekne, toto je 2025 Spring Old Arbor Raw Puer. Poviem vám bližšie k tomuto čaju, tí, ktorí sa do toho nevyznáte. Poviem vám všetko. Ale k tomuto čaju som dostala aj veľmi obsiahlu správu s veľmi zaujímavými informáciami z celého diania ekonomického a svetového, čo ovplyvňuje túto firmu a aj produkciu čajov a celkovo všetko, čo sa teraz deje, takže vám to tu idem trošku zhrnúť v tomto videjku a povieme si bližšie k veciam a k tomuto čaju. Prvá vec, prečo aj toto video vám vychádza až pomaly na konci mája, je, že mne tento čaj prišiel veľmi neskoro a je to kvôli Amerike, samozrejme. Kvôli tým tarifám, ktoré dali na Čínu, tak Číne to trošku skomplikovalo život a skomplikovalo to aj tejto firme život. Je veľmi pre nich ťažké momentálne odosielať tie čaje. Do Ameriky vôbec netušia, že či budú môcť niečo odoslať a do Európy to veľmi dlho trvá. Sú tam nejaké problémiky. Ďalšia vec je, prečo tento čaj sa vôbec ku nám dostal, je, že v Číne je teraz veľmi problém, že nie je dopyt po čajoch, pretože zasa z Ameriky, čo brali, tak proste už je to ťažko, čiže nie je tam dopyt, majú znížené financovanie, pretože tí ľudia nekúpujú od Číny toľké množstva. A ďalšia vec je taká lokálna, hlavne v Junane, vysadzujú veľa nových kríkov, čajových kríkov a kvôli tomu môže byť tá cena toho čaja momentálne nižšia. A čaj, ktorý som dostala, prečo toto všetko je veľmi dôležité spomenúť, je gušu, arborský alebo staroveký strom. Tento čaj je pravdepodobne zo stromu, ktorý má viac ako 1000 rokov a k takýmto čajom je skoro nemožné sa dostať. 95% produkcie, 95% čajov na trhu je fejkových a ak sa aj nejakým spôsobom dostanete k naozaj pravému, tak zaplatíte za kvalitný, veľmi kvalitný, zaplatíte 800 až 2300 $. Hlavne to je z jednej oblasti, z jedného mesta. Dajte mi sekundu, ja to tu nájdem. A Laobangshan. Neviem. A vlastne z tejto oblasti, z tohto mestečka sú väčšinou sú naozaj, že originálne, nie sú to fejky proste a sú veľmi populárne z tohto mestečka práve tieto čaje. A kvôli celej tej svetovej situácii sa podarilo tomu majiteľovi z Y2T zaobstarať 100 gramov tohto arbor starovekého stromu a teda listočkov, 100 gramov listočkov, áno.
a vyprodukoval z toho raw puer a poslal nám to takto po 50 gramov. Vlastne tento čaj, ak by som kupovala celý veľký koláčik, tak by stal 210 €. Tým, že toto je klub a máme toto menšie množstvo, ten klub stojí 30 €, hej, tí čo neviete. Takže ono sa to veľmi, veľmi, veľmi oplatí a hlavne cez túto stránku, to Y2T, mám záruku toho, že je to naozaj tento čaj. Inak by som sa k tomu nedostala. Keď sme dostali tento čaj s priateľom, sme si hľadali informácie bližšie k tomu, že ako je to moc nemožné sa k takýmto čajom dostať. A z nejakých stránok sme sa dočítali, že ak nežijete v Číne, neviete po čínsky, neviete tú situáciu a nepoznáte čaje, tak vás ako druhý čajov a podobne, tak vás veľmi, veľmi jednoducho vedia tí Číňania obabrať. Takže, alebo na druhú stranu zaplatíte, že strašný peniaz za to, hej, že proste, neviem, nejaká firma sa za to zaručí, že toto je to. Ale neverila by som úplne čínskym firmách. To som sa už aj ja sama ponaučila. Takže kvôli vysokému dopytu týchto čajov, pretože keď vám takto o tom rozprávam, tak takýto čaj, každý chce mať takýto čaj. Vypiť si niečo také staré, čo pili proste nejakí čínsky kráľovia, či čo to boli cisári, tak je to veľmi, veľmi historická záležitosť, veľmi vzácna záležitosť. A práve kvôli tomuto, že ľudia potom majú dopyt, sa veľmi často robia tieto fejky. A hlavne tie čínske firmy, čo som spomínala, že by som im neverila, tak oni produkujú čaje a len pod nejakým čajom dajú fejkovú etiketu, že je to nejaký Arbor Raw Puer čaj. V Číne nie sú žiadne regulácie, žiadne kontroly. Nikto to nemá jak zistiť, že proste toto je ten fejkový čaj bez tej záruky. A nemá to žiadnu známku záruky, takže veľmi jednoducho sa dostanete k tomu, že ste si kúpili fake a ani o tom neviete. Takže ja som strašne nadšená za tento čaj, ale určite, že nevypijem. A on je čerstvý, oni ho vlastne teraz vyprodukovali. On má maximálne mesiac, tento čaj. A tento čajík si pekne odložím a o 10 rokov si ho vychutnám. Ideálny čas na dozretie puer čajov je 10 rokov. Ak vydržím, tak si ho nechám aj dlhšie, ale neviem, 10 rokov je tak či tak dosť. A z toho dôvodu som si objednala hneď ten druhý klub, aby som si mohla ochutnať ten čaj už teraz. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, že som vám to nejako dobre, dúfam, popísala, že ste ma chápali. Ono ťažko sa o tom rozpráva, keď ja sa sama do toho a ešte ani do tej čínskej ekonomickej situácie úplne nevyznám, že ako to všetko je a vlastne len prerozprávam tento list. Keby niečo vám není jasné, napíšte mi do komentu, ja vám to veľmi rada objasním. A každopádne sa teším na vás na ďalšom mesačnom júnovom klube, kde vôbec netuším, čo bude, ale dúfam, že to bude niečo príjemné, niečo nové. A teším sa. Ahojte.